ľudia, bavdiví a dneska si tomu ďalšieho videa. Budem sa prečo nechať toho videa, pretože nemám čas nejako, tá škola všetko už sa to zlepšuje síce, ale už to je čas lepšie. Ale jednu vec, ktorú vám chcem povedať. Paimon sa oficiálne stáva kanálom, ktorý bude vydávať len ale vlogy. Ak by ste chceli aj naďalej sa dívať na moje videá, akože z hier a tak, a teraz budem točiť ešte Minecraft, tak keď si dáte do vyhľadávača Storyman, tam máte, alebo proste keď si dáte kanály na Paimone, kanály, tak tu vám nájde, že mám Paimon kanál, či Storyman. Na Storymana teraz idem točiť akurát jedno video, to je vlastne pre mojich akože odberateľov, aby mi dali aj na Paimon, aj na Storymana subscribe, že to je to isté ako keď budem točiť ja, nikto iný, čiže Storyman je totiž nový kanál, ktorý som si rozhodol tento, lebo radšej by som mal dva kanály namiesto jedného, lebo na jeden budem vydávať vlogy a na druhý keby ste chceli a chceli by ste niečo, akože nejaký nápad do hry, tak mi prosím napíšte do komentárov, alebo mi môžete ešte napísať aj, čo by som mal speciálne spraviť. Akože nejaký challenge alebo tak. Keby som mal spraviť challenge, tak to je easy. Easy challenge proste. Challenge easy. Takže budem si prednosti vedel všetko. Bola to taká informačka. Nepozrite sa na Storymana. Na druhý kanál je Minecraft. Druhý. Takže čaute. A čo? Nezabudnite vždycky opätovne nalatovaní. Takže nehažte boky po svojich fanúšicích, ako ja sa nerobím. A to nerobím. Čaute. Majte sa bombasticky. Wow.